Momentálne sa nachádzame v Žiarskej doline, v takej doline, ktorá je asi najviac ohrozovaná lavínami na Slovensku. Vedie tu prístupová cesta na Žiarsku chatu. Dnes, alebo včera vlastne tu padla lavína, ktorá prebehla cez cestu. Dnes sme to tu boli zmapovať, zistiť, aký je tu stav, pokiaľ tá lavína zašla. Zmapovali sme to pomocou takých špeciálnych GPS, ktoré majú submetrovú presnosť, a tým pádom získali informácie veľmi presné o tom, kam až táto lavína zašla. Je to dobré z pohľadu prevencie, že my máme informácie, pokiaľ takéto lavíny chodia a vieme, pri akej výške snehu, ako ďaleko tá lavína môže teoreticky zájsť. Čiže na základe dlhodobých pozorovaní my vieme si dať do súvislu výšku snehu, dĺžku dosahu tej lavíny a vieme povedať, že pri výške nad 75 cm v Žiarskej doline lavína s pravdepodobnosťou 95% prejde prístupovú cestu. Takže z tohto pohľadu je to veľmi dôležité.